Prichádzajúce leto každoročne sprevádza aj pokles predajov, my sa však naďalej tešíme z medziročného porovnania výsledkov. V máji ste si zarobili o 15% viac oproti minulému roku. Moje meno je Zuzka a vy opäť sledujete Minútku s Dognetom. V máji sa najviac darilo segmentu detský tovar a hry, kde vidíme až 40% nárast v počte konverzií. O viac ako 5% rastli konverzie aj v segmente šport, darčeky a papierníctvo a domácnosť a záhrada. Ľudia viac investovali do služieb, kde priemerná hodnota objednávky vzrástla o 18 eur a o 11 eur vzrástla v segmente multishop. Naopak sa nedarilo publisherom, ktorí sa venujú segmentu auto, moto a bol to pre nich trošku horší mesiac, nakoľko v tomto segmente klesla priemerná hodnota objednávky až o 21 eur a počet konverzií o 16%. V lete vám odporúčame sústrediť sa na dámsku a pánsku modu z kampane Star Style, na detské prezúvky, sandálky a topánočky slovenskej značky RAK v kampani Prezúvky.sk a taktiež na zdravé maškrtenie z prémiových orechov v kampani Slovlandia.com.